Čo ľudia pri novom videu ideme hrať toto Soccer Star. Je to známa hra. Prvý zápas. Tento je ako Mbappé. To je Slovensko. Čo si dal? Slovensko. Kámo, nerob si nervy zo mňa. Už to mohol byť gól. Tak ty si v tom slabý. Koho to musíš dať? Ani teraz by som to prekopol celé. Máš ty? Čo? Také nůžky. Kúkaj. To nedá. To je také bombiele. Takáš, ja si ešte prosím chleba. Ja si chceš chleba? Áno, ale dúbov. No viete čo? A kým chceš? Ako? Tak. Ja si povedal, že nechcem so šunkou. Dáš? Čo myslíš? Moc pekná šanca. Priateľský zápas. Kolorkie! V tomto oveľa väčší profit. Sa nesnažím. No čo, ideš na to iškom do 10 alebo 15 minút, nejde, vieš o tom? Čo? 15. Páči sa. Alinko, ty máš aj paštíkov chleba. To To viem, ja zjem. Počkaj. Mám žít. Marek Hamšík! Ideme proti Trnave. Hamšík. Marek Hamšík. Dáva gól! Gól?
Hamšík. Tomára, to je můj jaký blbec. Ale tému a Allegro sa hádajú. Ideme proti Podbrezovej. Podbrezová. Či Alex, ty máš doma tie vedance, tie číslo. Poslíš ma? Áno. Čo áno? Čo som povedal? Kúpil si mi doma čínske jezance. Keď to kúpuješ domov, tak tam sa nedá. No čo mal ty? Čo si? Nič, vravím, že hádime. To má jaký vážky, tak? Hej. Ideme proti Ty si Bratislava? Trenčín. Alex. Prečo? Trenčín. Prečo si nedal veľký, keď ideš? Neviem. Nebol tam na výber. A som Bratislava aj taktiež náš tým. Aj Trenčín, aj Podbrezová, aj veď aj Trnava. No ale lepší je. No, neviem. Comeback! Podbrezová v tomto roku už je extra. Slabá. Sme ju porazili. Ale Nike lige. No. Veľký. Tak ty je. Ideme proti Košice. Tak to vyhraj. Máme veľmi silného brankára. Hamšík, aký Roberto Carlos. To čo? No tu máte Elko. To čo zabil Hamšík. Ale som aby nekopal ten, ja som aby kopal Hamšík. Perfect. Desiatka má byť kapitán. 17. Nie. Trying. Ty čo hráš? Niekto nemá. Natáčaš? Kúkajte ľudia na mňa, nikto nemá. Ideme proti Slovakia Georgia. Georgii, niekto by aj v Georgii, to čo je za mesto? Hamšík, bum, nahrávka na Hamšíka. Nevadí, Hamšík nedal, on náš kapitán, tiež nedal. Ty kokos, to čo sa deje? Ja vravím, Georgia má veľmi silného brankára.
Ja som slabý. Georgia je slabá, kebyže nemá brankára. No, ani Hamšík nemusel dať góla dal. Či Hamšík nemohol dať góla, ale nedal. Dal ho iný. Dobre, volej, nechcem tu mať degešiny. Pôjdeme na zápas proti Ireland. Či Ireland. Ireland. Či Ireland. Až v bráne. Kam oni majú Gianluigi Buffon v bráne? Oni majú Gianluigi Buffon. Gianluigi Buffon v bráne. Proti Dunajská streda. Ideme proti Dunajskej strede. Máte to isté dať do hraní v reálnosti. Vyhrali ste? Koľko? Iba 2-1. Není veľká sláva. Tak Dunajská streda je ex. Môj Marek Hamšík nevedel zachytiť. Či! Nevedel kopnúť. Musel nahrať. Ale kde ide ten Dilino? Degeš. Ale čo ty, Hamšík, chytáš? Sme proti tie tréning. Jak som si ich prehodil? Proti Vales. Vales je slabý. Vales je veľmi slabý. Pozri, takto si ich nabhodíme. Hamšík. To čo? Mal byť za gól. To vyhráva. Už radšej vypni, už nestíhaš o chvíľu. Už to radšej ukončí a daj ďalší diel. Daj ďalší diel, lebo nebude... Čaute ľudia. Ideme ďalší diel.